Dobrý deň všetkým za XTB, ja sa volám Tomáš Vranka, prvou firmou, na ktorú sa dnes pozrieme, keďže sa nám už konečne teda trošku rozbieha tá výsledková sezóna, je Johnson Johnson. Johnson Johnson je celosvetovo najväčšou farmaceutickou spoločnosťou, okrem toho vyrába aj rôzny spotrebný tovar či kozmetiku. Od tohto typu firmy si človek naozaj veľa slubuje v podobných časoch, keď sú tie výpredaje na tom trhu, lebo teda oba tie segmenty alebo všetky tri segmenty, ktoré firma má, by mali byť anticyklické a aj v podstate tie lieky, tie zdravotnícke pomôcky by ľudia mali chcieť bez ohľadu na to, aká je doba, či je dobrá alebo zlá, pretože história ukazuje, že ľudia najskôr škrtajú také tie výdavky napríklad na zábavu, na cestovanie a také tie, ktoré, bez ktorých sa proste zaobídete, kdežto nejaké tie lieky a kozmetika to sú skôr nejaké tie nevyhnutné výdavky. Takže poďme sa pozrieť na to, či to tak bolo aj tentokrát. Ešte teda samozrejme pred tým videom upozornenie na rizika a samozrejme pokiaľ sa vám naša tvorba páči, budeme radi, keď nás podporíte nejakým tým lajkom na sociálnych sieti YouTube. Výsledky Johnsonu za ten predchádzajúci kvartál zisk na akciu 2,35 dolára čakalo sa o trošku menej 2,23 dolára, to je prekonanie o 5,6%. Tržby 23,7 miliardy dolárov čakalo sa 23,9 miliardy to znamená menej. Tá reálna hodnota bola nižšia alebo horšia o 0,7%. Medziročný pokles tržieb za ten posledný kvartál bol na úrovni 4,4%. Hlavným dôvodom poklesu bol silný americký dolár a menší predaj covidových vakcín. V rámci toho reportu som tam niekde zachytil, že nebyť tých covidových vakcín, alebo ak by sa tam nerátali, tak by tam bol rast o zhruba nejakého 4,6%. EPSK klesli o 11%, net income sa znížil zo 4,7 na 3,5 miliardy amerických dolárov. Takže viac menej dá sa povedať, že teda poklesy v rámci všetkých tých metrik alebo segmentov. Ak sa potom pozrieme na celoročné čísla, tak tu tržby rástli o 1,3% na 94 4 miliardy, to je hodnota za celý ten predchádzajúci rok 2022. Negatívny dopad amerického dolára tu ale bol vyčíslený na výšku 4,8%, takže nebyť v podstate, alebo keby ten dolár bol tam, kde pred rokom, tak tej firme by dokonca rástli tržby až o nejakých 6,1%. Celoročné eps klesli o 13,8% na 6,73 dolára, upravené EPS-ka ale rástli medziročne o 3,6% na 10,15%. Johnson Johnson, keď sa potom pozrieme bližšie na tú firmu, tak ona má tri segmenty. Prvý je farmaceutický, tam spadajú tie lieky, ten je teda trošku väčší ako polovica tržieb firmy. Druhým segmentom sú zdravotnícke zariadenia, tam sú rôzne nástroje a pomôcky ktoré sa využívajú pri operáciách umele, klby a tak ďalej no a tretím segmentom to sú tretí segment sú spotrebné veci to asi všetci poznáme nejaké tie detské oleje, krémy a tak ďalej no a postupne keď sa teda pozrieme na tie segmenty tak dá sa povedať, že všetky tri segmenty boli plus, mínus, súlade s očakávaniami začal by som tým farmaceutickým segmentom ten tvorí viac ako polovičku tržieb tam boli tržby 13,2 miliardy dolárov čakalo sa 13 miliard, takže mierne prekvapenie Konanie. Pred rokom tam tie tržby ale ešte boli o zhruba miliardu vyššie, to znamená 14,2, takže medziročný pokles o 7,4%. Z toho 4,9% bodu opäť ovplyvnil ten silný americký dolár. Druhý segment to sú tie zdravotnícke zariadenia. Tržby 6,8 miliardy, čakalo sa 7 miliard, takže mierne horšie. Pred rokom to bolo 6,9 miliardy, pokles o 1,2%, medziročne dopad silného dolára tejto hodnoty 6,1 percentuálneho bodu. No a tretí segment, ten je najmenší, tento segment bude mať inak spin-off, že sa v podstate oddeli na samostatnú firmu. Myslím, že už je to tento rok alebo až ten budúci, každopádne sa to stane, neviem presne kedy, no a firma tam argumentovala už dávnejšie, že sa tie segmenty, v ktorých podnika čoraz viac rozchádzajú a že toto by im malo pomôcť sa lepšie sústrediť na ten svoj primárny biznis v oblasti zdravia. No a aby som sa vrátil k tým výsledkom tohto spotrebného segmentu, tak tržby boli 3,8 miliardy, čakalo sa tak isto 3,8 miliardy a pred, roku, pred, rokom tie tržby boli o niečo menšie, to znamená, že medziročne rástli o približne 1%, no a negatívny dopad toho silného dolára tu bol vyčíslený na úroveň 5,4 percentuálneho bodu. Geograficky firme tržby rástli v USA o 2,9% a zahraničné tržby klesli o zhruba 11,5% percenta, menový dopad tam bol z toho 10,4, takže v podstate prakticky celý ten pokles v zahraničí im spôsobil ten silnejší americký dolár. Celoročne bol ten dopad v rámci zahraničia 9,7%, v rámci celých tržieb to bolo asi 5%. Tržby sú inak z hľadiska geografie plus minus pol na pol, z hľadiska toho, že koľko vygenerujú v rámci USA, koľko vo zvyšku sveta, takže aj z tohto dôvodu tým, že majú relatívne veľkú expozíciu tých tržieb aj v zahraničí, tak tým, že ten dolár bol na naozaj hlavne ku koncu minulého roka relatívne silný, tak práve preto to tam pocitili. No a výhľad na tento rok Johnson Johnson vidí rast tržieb na úrovni 4%, ale v reporte to mali veľmi dobre zahrabané alebo veľmi nenapadne napísané takým maličkým písmom, že tam nezarátavajú tie covidové vakcíny. To znamená, že tam bude pravdepodobne nejaká stagnácia alebo pokles, ale teda rátajú to bez toho. EPS by mali taktiež rásť o 3,5% na 10,5 amerických dolárov. U upravené eps by mali rásť o 4%. Inak za celý rok vyplatili, za celý ten minulý rok vyplatili na dividendách a v rámci spätných odkupov 11,7 miliardy dolárov. To by mali byť približne 3% z hodnoty tej spoločnosti. Takže tie výsledky z toho môjho pohľadu asi relatívne OK, respektíve neby toho silnejšieho dolára, tak im tržby rastu o približne nejakých 6%, čo sa dá asi povedať, že je taký štandard na takúto firmu alebo na takýto sektor. Viem, že teraz asi veľa ľudí povie, že to proste nie je dobrý argument že proste dolar posilnil tak to treba samozrejme zohľadňovať. Ale za mňa to argument uh, v určitej miere je, lebo jednak s tým firma nič neurobí a pre mňa ako akcionára, alebo teda pre nás ako akcionárov je dôležité skôr to, že ten rast by bol mimo toho silného dolára 6%, čo teda značí, že vo firme sa nedieje nič zlé. Uh, ak by tam bol nejaký výrazný pokles tržieb uh, napriek, napriek uh, tomu, že by ten dolár ako neposilňoval, tak vtedy si myslím, že by to mohol byť nejaký problém na to zamyslenie sa, ale mimo teda toho niektoré kvartály alebo niektoré roky uh, proste ten kurz pomôže, niektoré uškodí, ale keď to očistíme, tak ten rast na 6% je taký plus minus štandard, čo môže človek čakať asi od takejto spoločnosti. Takže napriek teda týmto negatívnym faktorom mierne lepšie tržby, niektoré formy zisku mierne, tiež mierne lepšie, niektoré mierne horšie. Takže tá firma je plus minus prakticky tam, kde bola, kde takto pred rokom napriek tomu makru, takže by som povedal, že na tú dnešnú tomu, že ten Johnson Johnson asi teda splnil to, čo sa od neho čakalo, potvrdil teda tú svoju anticyklickosť a čo som pozeral, tak akcie rastli v primarkete asi o 1,3%. Keď sa potom ešte pozrieme do Bloombergu, tak v podstate tu vidíme tie hodnoty za ten posledný kvartál, 23,7 miliardy, tu je ten net in country a pol miliardy, Bloomberg to ešte nemal celé spracované. Tie celoročné výsledky alebo čísla vidíme, že teda ten rast, alebo teda, že tie tržby takmer 100 miliard amerických dolárov, v budúci rok už sa firma teda asi prehúpne cestu s tou Net income 21 miliard, takže celkom pekné čísla, dá sa povedať, že je to celkom taká mašina na peniaze. Tu sú potom tie čiastkové výsledky, čiastkové metriky, opäť modrý slopček realita, biely stĺpček očakávania a červené alebo zelené hodnoty sú percenta, o koľko to firma nesplnila alebo teda prekonala. No a posledný slide z Bloombergu, ktorý tu mám, je ocenenie tej firmy z hľadiska Price Earningov. Johnson sa momentálne nachádza na 20 násobku získov, čo je na takto relatívne pomaly rastúcu firmu celkom dosť drahé, ale teda tu si jednoducho platíte za to, že aj počas tých zlých časov, že naozaj malo by to byť proste stabilné a to už sme zvyknutí, že také tie silné stabilné značky typu Coca-Cola alebo McDonald's, takže tie firmy sa obchodujú za 20, 25, niekedy aj 30 násobok tých ročných získov. Takže toľko teda asi k tomu. Poďme sa ešte pozrieť do platformy. Tuto máme akcie toho Johnsonu. Vidíme, že od toho vrcholu koľko to je nejakých 11% nižšie, takže darí sa tomu alebo držia sa tie akcie oveľa lepšie ako to SMP. Dnes pravdepodobne tie akcie otvorenie niekde okolo úrovne možno 170. Takže také celkom nudné výsledky asi nič také nečakané. Opäť tuto mám potom aj tlačové správy, teda z ktorých som čerpal, to vám teda pripnem pod video. Tu je to potom aj rozpísané, tu majú aj nejaké tie tabulky, čo si viete pozrieť aj dopad tej meny, to je vždy tento stĺpček karenci a tu majú aj takúto krajšie grafickú spracovanú nejakú výročnú správu alebo teda správu za ten štvrtý kvartál. Tuto potom sú aj nejaké výhľady popísané na ten budúci rok, sú tu aj nejaké highlighty v rámci jednotlivých segmentov, tu napríklad vidíte ten, ten spotrebný tovar, tu je tá farmaceutika, tu je to rozpísané, že kde akým liekom sa ako darilo. Takže toľko, toľko asi k tomu. No a ak sa ešte vrátim na rýchlo do tej prezentácie, tak poďme rýchlo na záver na diskusiu. Prvá otázka, že či používate nejaké výrobky od Johnson Johnson, pretože síce majú celkom dosť tržieb zo zahraničia, ale u nás mi nepríde tá značka nejako výrazne, že by bola zastúpená. Druhá otázka, či pomôže firme spin-off tej spotrebnej divízie, že či si myslíte, že im to pomôže. Prípadne, že či tie akcie, ja neviem, plánujete potom dokupovať, alebo ako sa na toto celé pozeráte. No a tretia otázka, že či vám príde je tá firma drahá alebo lacná, pretože ten 20 násobok tých ročných ziskov za mňa je možno niekde v strede, že naozaj na takú pomaly rastúcu firmu to nie je úplne najlacnejšie, ale teda vidíme aj teraz na tých akciách, že za čo si tam človek teda pripláca. Za mňa v rámci tohto videa všetko, ja vám ďakujem v tejto chvíli za pozornosť. Určite dnes sa ešte chcem pozrieť na výsledky Logit Martin, ten už tiež myslím reportoval, takže dnes sa budeme pravdepodobne ešte raz počuť. No a potom zajtra pokračujeme ďalšími firmami.